No, to je zdar. Zháňame spolu bydlo do nášho baráku na Traubovej 11 v Brne. 3 zástavky od PLT Fastu. A je to dosť luxusný barák. Teraz vám ho predstavím. Toto je preceň, botník, schody. Tu máme ploter, keby si chcel vytlačiť nejaké A0. Ďalej pôjdeme do izby, v ktorej budeš bývať. Tady sídlim ja. Tu si sídli jeden spolubydla, je to Slovák. Dobre hudby hraje. Tu budeš bývať ty. Je Supermanem na stene. Výhľad okna nádherný. Ľudia sa prechádzajú. Luxusné fára. Všetko je. Ďalšia izba. Tu bývajú najväčšie mozgy stavebnej fakulty v Brne. Pán Martiš a Samek. Sem tam chodí na návštevu Honza, Sameáčka. Najlepšie. Toto je kúpeľňa. Váňu dovolíme napustiť. Treba hlavne splachovať záchod. No, tu býva Kača. Ukazovať jej izbu asi nechcem. Po schodoch dole ďalšia časť bytu. Schody sú docela nebezpečné, ale sú nádherné. Tu je kuchyňa. Uvaríš tu aj co nechceš. Chladnička non-stop plná. Samé dobroty. Rúra najlepšia. Balkóny máme 2. S fajčením není problém, môžeš si zapáliť kedy chceš, aj pri kávy uvariť. Kúpeľňa číslo 2, s sprchovým kútem, plus presvietné umývadlo. Umýto není, pardon. Je to najlepšie. Ďalšia časť baráku je obývak. Wow! Aj skrbená. Toto je obývak, mám zase oči betóny. Je to šprt. Si to piču. Zbierka alkoholu, abstinenti nesmá. Škrt, nádhera, nevyužívame ho. Tu nasiedla baby, zrovna sa učia deskriptívnu geometriu. To je tak naši malý ústav. Tady. Čo robíte? Trošku sa hanbia. Čo ďalej povedať? Nájomné činí 2800 korún českých za mesačne. Spolubývajúci si v pohode, ponorku nemáme. Sem tam mňa sere tento kameraman. Takže keď chceš bývať tady, napíš Martišovi, bude všetko v porádku. Lepšie jak Intrak.